Žiaci gymnázia Jozefa Miloslava Hurbana v Čadci sa zapojili do projektu Euroskola, ktorý je organizovaný Európskym parlamentom. Program Euroskola je určený študentom stredných škôl vo veku 16 až 18 rokov z členských krajín Európskej únie. Naša škola sa zapojila do projektu Európskej únie Euroskola 2019, ktorého hlavným cieľom je interaktívnou formou propagovať Európsku úniu a pozdvihnúť povedomie najmä mladých ľudí, čo sa týka Európskej únie a volieb do Európskeho parlamentu. Žiaci diskutovali o Európskej únii, jej možnom smerovaní, úspechoch i problémoch, o členstve Slovenska v Európskej únii a o mieste mladých ľudí v Európskej únii. Pre študentov našej školy sme pripravili mnoho aktivít, ako napríklad modelové voľby do Európskeho parlamentu, taktiež sme pripravili aj aplikáciu, v ktorej mohli hlasovať na jednotlivé návrhy, ako napríklad zrušenie jednorazových plastov v Európskej únii, alebo napríklad aký čas by si chceli vybrať, či už letný alebo zimný. Taktiež sme diskutovali otázku, či by boli za vytvorenie jednotnej európskej armády. A rozdali sme im rôzne propagačné materiály, ako napríklad nálepky a odznačky. Spoznali súčasných europoslancov Slovenskej republiky, ktorých je v Európskom parlamente 13. V budúcich eurovoľbách, ktoré sa konajú 25. mája 2019, budeme voliť na Slovensku 14 europoslancov. Európsky parlament predstavuje dôležité fórum pre politické diskusie a rozhodovanie na úrovni EÚ. Poslanci Európskeho parlamentu sú volení priamo voličmi vo všetkých členských štátoch, aby zastupovali záujmy občanov s ohľadom na tvorbu práva EÚ a zabezpečili, aby ostatné inštitúcie EÚ vykonávali svoju činnosť demokraticky. Do projektu Euroškola do našich prednášok sme zapojili celú našu školu, teda okrem najmladších ročníkov, teda od kvarty po kvintu. A dokázali sme to, čo sme vlastne chceli dokázať. Po našich otázkach, ktoré sme mali spravené cez aplikáciu, sa ukázalo, že väčšina ľudí by pod našej prednáške naozaj išla voliť, aj keď predtým hlasovali, že by nešli. Čiže sme vlastne splnili náš cieľ a sme na to veľmi radi. A sme veľmi spokojní s týmito celou aktivitou a dúfame, že bude niekto z našej školy naďalej pokračovať v robení týchto aktivít v budúcich rokoch. Gimčaca ide voliť do Europarlamentu, tak poďte aj vy. Súčasťou projektu boli aj diskusie s poslancami Európskeho parlamentu prostredníctvom Skypu. Mali sme možnosť skontaktovať sa s pani europoslankyňami, pani Monikou Flašíkovou-Beňovou a pani Luckou Žitňanskou a sme veľmi vďační za túto možnosť skontaktovať sa s nimi prostredníctvom Skypu a prediskutovať bežné otázky, ktoré nás teda zaujímajú a zaujímajú aj žiakov našej školy. A sme teda radi, že boli ochotné venovať nám svoj čas aj napriek tomu, že sú práve v Štrasburgu a majú plno práce s plenárnymi zasadnutiami Európskeho parlamentu. Pýtať, ako vyzerá život europoslanca? Ako často máte zasadnutia parlamentu, ako často cestujete a ako vyzerá váš bežný pracovný deň? To je už vlastne na budúci rok, na rok 2019. A z tohoto kalendáru teda vidíte, že vlastne zasadnutia prebiehajú každý týždeň, preto som teda aj tu. Neviem, prečo niektorí kolegovia sú momentálne na Slovensku, ale tak každého je to osobné rozhodnutie, či si svoj mandát bude naozaj plniť tými všetkými povinnosťami, alebo bude chodiť len na zasadnutia plenárne. Plenárne zasadnutie prebieha raz do mesiaca, je v Štrasburgu a vlastne v tom kalendári ho vidíte označené červeným týždňom. A možno ste veľakrát zachytili aj vy diskusiu o tom, že by bolo treba, aby bolo len jedno sídlo Európskeho parlamentu, s čím v princípe sa niekoľko pracovaní zvolili aj poslanci Európskeho parlamentu. Avšak o tom, že zasadnutia v Štrasburgu sú 12-krát do roka, je rozhodnutie urobené v rámci zmluvy o Európskej únii a ak by sme toto naozaj zmeniť, museli by sa hlasovať predsedovia vlád a francúzsky prezident, všetci spolu jednohlasne a jednomyselne. No a je veľmi ťažké si predstaviť, že francúzsky prezident, pretože Štrasburg je francúzske mesto, niekedy za to zahlasuje, rovnako by som ja ako slovenská prezidentka, ak by bolo
zasadnutie Európskeho parlamentu. Napríklad u vás v Čadci nikdy nehlasovalo o tom, že sídlo Európskeho parlamentu v Čadci bude zrušené, pretože je to istým spôsobom symbol krajinu, ktorá spolu zakladala Európske spoločenstva. Takže zasadnutie sú naozaj každý týždeň, tento týždeň máme výbory. My máme výbor v princípe už od pondelka, takže som tu od pondelka. Včera sme mali veľmi dôležitú debatu o dodržiavaní práv novinárov a o slobode slova v kontexte vraždy Jána Kuciaka a jednej maltskej novinárky. Bola to veľmi živá debata, musím povedať. A vlastne dnes popoludní zasadnutie výboru končí. Takže dnes večer odletím do Bratislavy, kde potom budem vo svojej kancelárii vo štvrtok a v piatok. V piatok mám veľkú diskusiu na kancelárii Európskeho parlamentu v Bratislave, kde budeme hovoriť o budúcnosti, ktoré budú vlastne na budúci rok, 9. mája, čiže Deň Európy, predstavené v rumunskom Sibiu, kde končiaci prezident Európskej komisie Juncker predstaví vlastne jednotlivé oblasti a otvorí diskusiu o tom, ako by sa Európska únia mala vyvíjať. Život poslanca v Európskom parlamente je trošku skomplikovaný tým, že sem teda musíme každý týždeň lietať, to znamená, že v pondelok ráno odletím a väčšinou vo štvrtok popoludní, alebo teda tento týždeň v stredu večer, prilietam naspäť na Slovensko, tým pádom ale zase mám možnosť byť aj v takom osobnom kontakte s ľuďmi na Slovensku a riešiť vlastne stretnutia vo svojej kancelárii, prípadne niekam vycestovať. V pondelok predtým, ako som odletela, som bola napríklad robiť takúto diskusiu so študentkami a študentami na Obchodnej akadémii v Trnave, ale včera som ju už mala cez Skype do Prešova a dneska teda s vami v Čadci. Takže asi tak vyzerá život poslanca Európskeho parlamentu. Stredná odborná škola technická v Čadci dňa 19. novembra 2018 usporiadala krajské kolo súťaže Zenit v strojárstve. Cieľom súťaže je každoročne prispieť k vyhľadávaniu talentovaných a nadaných žiakov, podporovať ich ďalší odborný rast, tvorivo rozvíjať kompetencie žiakov a vytvárať ich vzťah k príslušnému štúdijnému a učebnému odboru v oblasti strojárstva. Z tých akcií máme viacej. Máme deň študentstva, máme imatrikulácie prvých ročníkov, ale čo je hlavné, u nás sa dnes koná krajská súťaž Zenitu v štyroch kategóriách. Začnem s tou imatrikuláciou. Žiaci 3. A pripravili program pre svojich mladších spolužiakov. S tým, že sme žiakov z hľadiska priestoru museli rozdeliť do skupín, takže dvakrát vlastne majú dnes žiaci prvých ročníkov imatrikuláciu, kde je pripravený pre nich bohatý kultúrno, športovo a spoločenský program, kde ich vlastne, ich starší spolužiaci prijímajú do cechu. U nás je to cech trošku taký zložitejší, strojársky, elektrotechnický, stavebný a dopravný. Je pravda, že tí prváci sú takí trošku z toho roztrasení a ubolení, ale podľa toho, ako som počul, sa bavia veľmi dobre, je tam riadny hluk a nás to teší, že sa zapájajú. To druhé je veľká akcia, kde už niekoľko rokov po sebe robíme, sme organizátormi krajskej súťaže v súťaže Zenit v štyroch kategóriách, kategória A, B1, B2 a C. Sú to kategórie určené pre strojárstvo, kde v prvej kategórii, v tej Ačkovej, sa jedná o podstate projektovanie v autokede, výpočty a ďalšie veci. To sú hlavne priemyslovacké odbory. V kategórii B1 je strojné obrábanie, B2 je ručné obrábanie, to sú vlastne skôr tie naše odbory. A C-čko je programovanie CNC strojov a následné veci kolo toho. Takže je to krásna súťaž a z tohto vlastne potom úspešný tí, ktorí vyhrajú, postupujú na celoslovenskú súťaž. Je to súťaž, ktorá prezentuje našu prácu, našich škôl celého kraja, no a tí najlepší reprezentanti budú reprezentovať tento kraj. No, v podstate s Oravou, to vlastne máme z Dolného Kubína, potom ideme na školy z Ružomberka,
Potom máme Kysucké Nové Mesto, tam tých škôl, tam máme dve školy od nás sú. Celkovo tých, potom máme Žilinu, tam je Dopravná akadémia. Celkovo tých škôl je 8 v rámci tohto krajskej súťaže Zenitu. Výsledky kategória A. Na prvom mieste skončil Martin Haluska, Stredná priemyselná škola informačných technológií Kysucké Nové Mesto. Druhé miesto Daniel Sedmák, Stredná priemyselná škola informačných technológií Kysucké Nové Mesto. Na treťom mieste skončil Jozef Vilim, Stredná priemyselná škola informačných technológií Kysucké Nové Mesto. Kategória B. Prvé miesto Matej Gigel, Stredná odborná škola Politechnická Dolný Kubín. Na druhom mieste skončil Andrej Hudák, Stredná odborná škola Technická Čadca. A tretie miesto obsadil Jakub Janíček, Stredná odborná škola Strojárska, Kysucké Nové Mesto. V kategórii B na prvom mieste skončil Adam Švancár, Stredná odborná škola Technická Čadca. Druhé miesto obsadil Patrik Gabaj, Stredná odborná škola Strojárska, Kysucké Nové Mesto. A na treťom mieste skončil Benjamin Čagala, Stredná odborná škola, Technická Čadca. V kategórii C na prvom mieste skončil Matej Beleš, Stredná odborná škola, Strojárska, Kysucké Nové Mesto. Druhé miesto obsadil Marek Bakala, Stredná odborná škola, Politechnická Dolný Kubín. A na treťom mieste skončil Milan Stuchlík, Stredná odborná škola, Technická Čadca. Víťazi v jednotlivých kategóriách postupujú do celoštátnej súťaže Zenit strojárstve. Program je bohatý, no a nehovoriac o tom, že 29. máme deň otvorených dverí. Všetkých záujemcov a možných budúcich tých, ktorí majú záujem o štúdium v tejto škole, pozývam, kde od rána od 8. do 13. máme deň otvorených dverí v Strednej odbornej školy Technickej Čadci. Pre záujemcov bude pripravená, či už žiakov alebo rodičov, zaujímavý program. Ten program je zameraný na tie naše štúdie na učebné odbory, ktoré budeme vyučovať. Je ich široká škála, či už strojárskych, stavebných, dopravných, s tým, že opätovne v tomto školskom roku budeme ponúkať duálne vzdelávanie pre v odbore mechanik nastavovač a ja verím, že tak ako aj po iné roky záujem o to bude. Bolo by dobré, keby si žiaci základnej školy, ale samozrejme aj ich rodičia prišli to pozrieť, s tým, že pre učiteľov základnej školy je pripravený ešte zvlášť program na ten deň 29. je dojednaná exkurzia do firmy Schaeffler Kysucké Nové Mesto. 5. októbra 2018 o 17. hodine sa uskutočnila pre priaznivcov výtvarného umenia vernisáž v poradí už 26. výstavy zvanej Sme tu doma. Názov výstavy nie je náhodný, vystihuje a určuje domicil vystavujúcich autorov. Všetci žijú a tvoria na Kysuciach. Výtvarné umenie sa stalo ich celoživotnou láskou a koníčkom, aj napriek tomu, že nie sú školenými maliarmi či sochármi. Svojmu koníčku venujú všetok svoj voľný čas. 17 vybraných neprofesionálnych výtvarníčok a výtvarníkov nám ponúklo svoje videnie sveta, odhalilo svoje vnútro a pozvalo nás do sveta fantázie. Kurátorom výstavy bol akademický maliar Pavol Muška, ktorý sa dlhodobo aktívne a cieľavedome venuje práci s neprofesionálnymi výtvarníkmi Kysúc a vedie tiež rovnomenné štúdio pri Kysuckom kultúrnom stredisku v Čadci. Výstava, ktorá dnes bola otvorená, má názov Sme tu doma a cieľom aj organizácie, aj mesta Čadca, aj galérie Čadca bolo predstaviť tvorbu výtvarných umelcov neprofesionálov. Ono totiž je neprofesionáli na Kysuciach, spolu je okolo 100. Niektorí sa pravidelne zúčastňujú na celoslovenskom projekte Výtvarné spektrum a získavajú aj ceny. Ich tvorba však je kvalitná, ale nie je radená medzi profesionálov. Tam je určitý taký problém, že dneska sa robia napríklad register profesionálnych umelcov, a tam môžu byť len tí, ktorí majú vysokú školu umeleckú alebo iné školy, ale musia mať uznanie profesionálov. Všetci ostatní sú považovaní za neprofesionálov, hovorí sa tomu aj amatéri. V minulosti sa používalo aj také hanlivejšie slovo, že diletanti.
ale sú medzi nimi aj absolventi vysokých škôl pedagogických, stredných umeleckých škôl, rôznych škôl typu ako základná umelecká škola. Takže niektorí majú, alebo väčšina z nich má čiastočné umelecké vzdelanie, ale sú medzi nimi aj, ktorí nemajú nejaké umelecké vzdelanie. Máme medzi nami, sú medzi týmito kolektívni, pracovník železnice, Štikalísky, hej. Potom máme tu na jedno lesníka, hej. Takže sú to absolútne odlišné vzdelania, ale ich vášeň je umelecky tvoriť, malovať, kresliť, robiť sochy. A ja keďže robím lektora neprofesionálnej tvorbe na Kysuciach už viac ako 40 rokov, som navrhol spolu s Katkou tento projekt, vystavme to najlepšie, čo vzniklo za obdobie povedzme tých 30 rokov. Takže týchto 17 autorov je taký výber toho najlepšieho, čo bolo vytvorené a aj to, čo sa dneska tvorí v oblasti výtvarného umenia na Kysuciach. Výstava potrvá do 30. novembra 2018. Garantmi výstavy sú mesto Čadca a Dom kultúry v Čadci. Autori vystavených diel Štefan Čečotka, Mária Drobilová, Nicky Fly, Justín Hacek, Ľudmila Hudecová, Dušan Chilí, Miroslav Lacko, Stanislav Luhový, Ján Mihálik, Linda Orieščiková, Ján Rajtek, Jana Radkošová, Juraj Šerík, Vladimír Šufliarsky, Elena Varšavíková, Jozef Vrábel, Irena Zemaníková. Pani Varšavíková, moja prvá otázka vás určite neprekvapí, to je, že kedy ste sa začala venovať maľovať? Keď som mala 13 rokov, tak som začala kresliť portrety. No a potom neskôr, až keď som nastúpila ku výtvarníkom kyským, tak to bol rok 2013, tak som začala maľovať. Ale skôr také naivné obrazy, vlastné predstavy. No a pamätáte si, aký bol váš úplne prvý portrét? Koho ste maľovala? Ježkové, asi Michael Jackson, lebo som ho strašne mala rada. Tak asi on. Za vami sú práve vaše obrazy, dnešná tvorba. Kto na nich je? Prezradíte nám? Nie je to dnešná tvorba, je to taký prierez. To sme s Pavlom Muškom, pani akademickým maliarom, sme spolu vyberali. Je to taký prierez. Väčšinou sú tam ocenené obrazy vo výtvarnom spektre. A terajšie sú tam ako moja rodina a tak. No a určite sa spýtam aj vás, že aký je to pocit prezentovať takto obrazy na domácej pôde? Je to príjemné a hlavne je to príjemné, keď už to je v galerii, lebo väčšinou sú to také vo výkladoch alebo prezentovať sa na Facebooku, to je také nič moc, ale toto už je také, že to taká pocta človeku. A je ešte nejaká tvár, ktorú túžite nakresliť? Ja by som chcela každého. Kto by chcel, tak by som namaľovala. Proste každý má nejakú dušu, každý je iný. Tak každého by som chcela namaľovať, kľudne. Takže ja nadviažem na vás. Kde vás teda prípadní záujemcovia môžu nájsť? Aha, doma. Ale nie, mám kontakt aj na Facebooku. Vo výklade oproti mestskému úradu sú moje obrazy. Každý ich tam môže vidieť. Výstava výtvarných diel neprofesionálnych výtvarníkov pod názvom Sme tu doma patrí k projektom, v ktorých Galéria Čadca predstavuje tvorbu domácich autorov. Termín neprofesionálna tvorba sa viaže ku skutočnosti, že pre umelcov výtvarná tvorba nie je zdrojom príjmu, napriek tomu, že sú medzi nimi absolventi stredných umeleckých škôl, vysokých pedagogických škôl, škôl s výtvarným zameraním, teda so vzdelaním, ktoré umožňuje byť profesionálom. Medzi neprofesionálov patria aj absolventi základných umeleckých škôl a samozrejme aj výtvarníci bez akéhokoľvek výtvarného vzdelania. Mňa by teda zaujímalo, ako sa bývalý dlhoročný pracovník železníc dostal k umeniu? No jednoducho, čarbal som od decka. Tak a potom aj keď som pracoval ako železničiar, robil som sprievodcu vlaku 35 rokov. Ale nikdy by som cez to, že som nosil tých 35 rokov uniformu, nikdy by som nechcel byť, čo sa týka maľovania, uniformovaný. Žiadna uniformita, každý obraz by mal byť originál. Každý jeden, vtedy je to obraz, skutočne. Takže mal by som asi zlý pocit, že je, aj tu je ten obraz, to nie. Každý musí byť osobitý svojím spôsobom a musí to byť originál, ten je vždy len jeden, takže taký názor mám na to.
A akej tematike ste sa venovali najčastejšie, čo sa týka maľovania? Dá sa povedať, že tak z každého rožku trošku, ale keďže mám to víno, mám takú povedačku. Červené víno a krásne ženy. Ženy. A tú, ktorú som žiaľ teda stratil, tak bola to femme fatale moja, takže aj tu som jako stvárnil, keď budem mať svoju jubilejnú výstavu, čo plánujem na december, tak chcem jako teda aj jej urobiť taký malý kútik in memoriam. Jako, no. A ženy, pretože ak mám, nech sa neurazí ten hore, že pri svojom stvoriteľskom diele pri žene kulminoval, musel kulminovať, pretože ženám prenechal úžasné krivky, ale úžasné, fakt, úžasné. A nás chlapov, znova nech sa nehnevá, tak trošku snáď odbil tým, že sme samá ruka, samá noha. Takže ja taký názor mám na toto, že ženy sú niečo prekrásne, najkrajšie na svete. A moja posledná otázka je, aké diela prezentujete na dnešnej výstave? Na dnešnej zabrdám tam trochu posledne do abstrakcie, lebo abstrakciou sa dá vyjadriť skoro všetko a tam ide o to, že poňať farbu a tvar, proste to je všetko. No samozrejme, že kompozične to zvládnu, či už po farebnej stránke, kompozične, farebnú kompozičnú stránku veci, alebo aj vôbec umiestniť to správne. Takže toto je celé, a proste opakujem, každý obraz musí byť originál, jedine originál. A ináč na samý záver, môj vzor a moja srdcovka je Gauguin. Aj poňatím života. Gauguin. Výstava Sme tu doma chce tvorbu toho najlepšieho, čo bolo vytvorené v nedávnej minulosti, znovu pripomenúť a súčasne aj ukázať to najlepšie, čo vzniká dnes. To, čo je vystavené, je odpoveďou na otázku, čo v neprofesionálnej tvorbe by sme mohli považovať za dobré a naznačuje množstvo tém a ciest, ktoré k tomu vedú. Pri niektorých autoroch môžeme sledovať aj ich vývoj, ktorý je obrazom zmien z dôvodu hlbšieho spoznávania sa. Na výstave sledujeme nielen rôznorodý prístup pri spracovaní tém, ale hlavne v spôsobe ich podania, čím si autori vytvárajú svoj charakteristický rukopis. Jedna skupina viac premýšľa, komponuje, udržuje jednotu formy, štýlu, druhá sa nebojí, bez zábranca vrhá do niečoho, čo vôbec nepozná, aby sa následne svojsky s problémom vyrovnala. Využívanie rôznych techník a nových technológií je pre tvorcov motivujúce a inšpiratívne. Pre profesionálnych výtvarníkov je charakteristické, že tvoria pre radosť. V mnohých prípadoch sa toto potešenie stáva vášňou. Autor sa neuspokojuje s intuitívnou tvorbou, ale samovzdelávaním preniká hlbšie a hlbšie do tajov výtvarného umenia. Tak v podstate maľujem od detstva, respektíve od základnej školy. Na strednej škole som to tak trošičku viacej akože skvalitnil pod vedením našho vychovávateľa. No a venujem sa postupne v podstate od mala celý život. Na dnešnej výstave prezentujete aké obrazy, alebo aká je to tvorba? Tak za mnou sú obrazy rôzneho charakteru, ako povedal Pálko Muška, kurátor. Je tam akvarel, je tam olej. V podstate v poslednej dobe sa venujem akvarelu a špecializujem sa na to. A tejto technike by som sa v podstate chcel posunúť ďalej. Určite asi u každého umelca sú aj tie začiatky, keď začne tak vážnejšie maľovať, zaujímavé. Spomínate si ešte na tie vaše, že aké boli? No tak tie začiatky jednoznačne boli spojené s takým naivným umením, čiže človek chcel v podstate urobiť ten obraz tak ako fotografiu. Tá téma bola veľmi jednoduchá, dedinská, kravičky, koň, furman, chalúbky hlavne, domčeky, architektúra. No človek sa tak rád na to pozrie, keď sa tak obzrie dozadu a aj sa pousmeje na ten. Samozrejme, že ten vývoj nezastaví človek, aj týmto musí človek prejsť. Dnes už človek, ako si kaj viacej, tak štylizuje a hľada si tú svoju formu a štýl. Máte vy nejaké špeciálne prostredie, v ktorom tvoríte, alebo ste kreatívni všade za každých okolností? Skôr tá druhá možnosť, všade za každých okolností. Priznám sa, že do práce
som ako odborný lesný hospodár, vždy mám skicár nejakú ceruzu alebo uhlík a vždy, keď sa zastavím a vidím nejaký dobrý pohľad, tak si ho rýchlo načrtnem a čo je na tom najúžasnejšie je, že keď pozriem spätne a vidím dátum a miesto a povedzme hodina, že som to vtedy robil a tam, tak vždy si človek tak spomne, že bohužiaľ, ako človek je starý, alebo ten čas rýchlo uteká. A krajina sa mení, samozrejme, tým pádom. Keď pozriem sa na ten obraz a zajtra, alebo pozajtra, už to je niečo iné. Hlavne, čo sa týka našich lesov. No a na záver sa mi nedá opýtať, že aký je to pocit vystavovať svoju tvorbu na domácej pôde? Dobrý pocit, veľmi dobrý. Teším sa z toho, že sme v podstate našli aj také útočisko v tejto krásnej inštitúcii a myslím si, že pán akademický Jan Pálko Muška urobil veľmi dobrý ťah, pretože ako mi hovoril a informoval ma, že po nás prídu ďalší neprofesionálni výtvarníci a zrejme to bude taká kontinuita aj o rok, že to budú vystavovať naši kolegovia a amatérski výtvarníci. Už 12. krát patril 17. november náročnému behu na Husárik o pohár primátora mesta Čadca na počesť Dňa študentstva. 83 pretekárov sa odhodlalo zdolať krátku 4-kilometrovú trať s 290-metrovým prevýšením. Suverénnym víťazom pretekov sa stal Andrej Paulen zo Žiliny, ktorý dosiahol čas rovných 15 minút. Za traťovým rekordom Jozefa Urbana z roku 2012 zaostal len 13 sekúnd. Bežalo sa mi dnes trochu ťažšie, keďže cez týždeň vlastne ešte v stredu som mal taký pomerne náročný pretek v Bratislave, Kamzik 1000+ sa to volá, takže som ešte cítil nohy z toho, takže asi aj preto nevyšiel ten traťový rekord, alebo tie podmienky si myslím, že boli dnes fakt v podstate ideálne a asi aj kvôli tomu, že som bežal celý čas sám, tak tiež sa človek vlastne nevie tak úplne vymotivovať, ako keď sa s niekým aj naháňa. Pokúsiš sa na budúce o ten traťový rekord? No tak určite by som sa rád pokúsil, bo je taká zaujímavá trať, mám rád behy do vrchu, takže určite sa pokúsim prísť aj budúci rok, ak nič nebude mať vtedy. A už konečne sa mi hádam podarí ten traťak prekonať. Zo žien zdolala kopec Husárik najrýchlejšie Nikola Ondrišková zo Žiliny. Tej namerali čas 19:49 minút. Výborne, ja som si to užívala, slnečko svietilo, takže super. Palec hore. Tak trať bola trochu ťažšia samozrejme, ten záver bol asi najťažší, ale dá sa to všetko zvládnuť. No, tak to už som sa snažila čo najviac dýchať a trošku, už som mala aj taký problém s behom, som si povedala, že dobre, tak asi budem kráčať, ale nejak som to vydržala a už som to nejak dotiahla. Ten záver bol ťažký, bol. Najstaršou účastníčkou bola už tradične Mária Marcibálová, ktorá zabehla trať vo svižnom tempe a dosiahla čas 36 minút 10 sekúnd. Vyšlo nám počasie nádhera, to sme chceli, to nám vyšlo. Očakávaná účasť je primeraná, nakoľko je dnes 17. novembra, je 12 pretekov na Slovensku a keď to vychádza 17. novembra cez týždeň, tak prekračujeme vysoko nad 100 účastníkov, ale aj tak je potešiteľné, že nastúpilo na štart veľa mládežníkov, čo je našou prioritou. No a čo sa týka aj kvality, nastúpil aj vlaňajší víťaz Andrej Paulen, zaostal iba 17 sekúnd za traťovým rekordom, takže vynikajúce preteky, sme veľmi radi, že tak dopadlo. Všetci podali vynikajúce výsledky vo svojich kategóriách, všetci sú zdraví, nikomu sa nič nestalo, to je podstatné. No a preto by som chcel aj touto cestou poďakovať spoluorganizátorom mestu Čadca, sponzorom, ktorí prispeli na tento 12. ročník a hlavne vedeniu horského hotela Husárik za poskytnutie priestorov, občerstvenia, no a ďalším, ktorí sa podielali na tomto 12. ročníku. Výsledky muži do 40 rokov. Prvé miesto Andrej Paulen Fatra Team s časom 15 minút. Druhé miesto Marian Koniar Bratislava s časom 18 minút 5 sekúnd.
a na treťom mieste skončil Kristián Židzik, strednoodborná škola Krasno nad Kysucou s časom 18 minút 33 sekúnd. V kategórii muži nad 40 rokov skončil na prvom mieste Tibor Ponek, Žabka Čadca s časom 16 minút 42 sekúnd. Druhé miesto obsadil Tomáš Vrobel, MKSR Centrum Dziengielov s časom 16 minút 48 sekúnd. Na treťom mieste skončil Zdenko Koleda, ŠKP Žilina s časom 16 minút 57 sekúnd. No, samozrejme, po štarte to bolo veľmi rýchle, ako vždy to býva na tomto preteku. A potom už je to o tom len, kto vydrží tú záverečnú časť. Ten úsek posledný je asi najťažší. Samozrejme, je to najťažší úsek, lebo bol predo mňa jeden Poliak, 40-tník a myslel si asi, že to má už v suchu a nebolo to tak, takže je to veľmi ťažký úsek. V kategórii muži nad 50 rokov skončil na prvom mieste Jan Ružbarský ŠK Kompas s časom 17 minút 14 sekúnd. Druhé miesto obsadil Jan Jurčík KKM Čadca s časom 17 minút 17 sekúnd. A na treťom mieste skončil Vladislav Vrana TJ Slovan z Kalité s časom 21 minút 19 sekúnd. V kategórii muži nad 60 rokov na prvom mieste skončil Tadeáš Jasek Pslám s časom 20 minút 30 sekúnd. Druhé miesto obsadil Pavol Jankech Trenčín s časom 20 minút 47 sekúnd. A na treťom mieste skončil Stanislav Sviták AK Žilina s časom 21 minút 9 sekúnd. V kategórii ženy do 40 rokov skončila na prvom mieste Nikola Ondrišková Žilina s časom 19 minút 49 sekúnd. Na druhom mieste skončila Radka Prívarová AK Čadca s časom 19 minút 57 sekúnd. A na treťom mieste skončila Soňa Dobroňová Fatra Team s časom 20 minút 19 sekúnd. V kategórii ženy nad 50 rokov skončila na prvom mieste Jarka Ivanovičová KKM Čadca s časom 23 minút 18 sekúnd. Druhé miesto patrilo Danici Takáčovej Atletický klub Čadca s časom 29 minút 2 sekundy. A na treťom mieste skončila Amália Paulerová KKM Čadca s časom 31 minút 30 sekúnd. V kategórii ženy na 60 rokov prvé miesto Božena Poláková KKM Čadca s časom 30 minút 38 sekúnd. Na druhom mieste skončila Mária Marcibálová KKM Čadca s časom 36 minút 10 sekúnd. Kategória chlapci nad 15 rokov. Skončil na prvom mieste Marek Krišica, prvý bežecký Jablunkov, s časom 17 minút 26 sekúnd. Na druhom mieste Pavol Baroňák, TJ Slovan z Kalité, s časom 18 minút 56 sekúnd. A na treťom mieste skončil Matej Klimek, TK Žabka Čadca, s časom 19 minút 54 sekúnd. Kategória dievčatá nad 15 rokov. Na prvom mieste skončila Katarína Čanická, TJ Slovan z Kalité, s časom 31 minút 13 sekúnd. Druhé miesto obsadila Nikola Zelníková, Denny Nikol Team. Trať bola krátka, ale bežalo sa mi perfektne. Tento rok som sa zlepšila o 3 minúty, čo som bola prekvapená. No a bežalo sa tento rok veľmi dobre, lebo počasie nám vyšlo perfektné. To pretek Husarík je pre mňa taká srdcovka, lebo tu bývam neďaleko, takže mala som to natrénované a som veľmi spokojná maximálne s výsledkom. Aj organizátori, ako to tu usporiadujú každý rok. Veľmi sa mi to tu páči a fakt klobúk dolu, že sa snažia, že tu takéto niečo organizujú pre tých Kysučanov, lebo je to náš beh tu na Kysucký a sme nám pyšní, že tu máme toto, tento hotel, tieto hory, že tu máme kde trénovať.
Dňa 20. novembra 2018 sa uskutočnil v novej telocvični Strednej odbornej školy technickej v Čadci florbalový turnaj pre žiakov stredných škôl. Dnes sme mali florbalový turnaj, nazvime to partnerský škôl, zúčastnili sa ho škola obchodná akadémia, tu v Čadce Stredná odborná škola hotelových služieb a obchodu, tu Čadci a my. Vlastne celkovo vlastne boli 4 družstva, kde sme robili spolu, ešte zabudol som na strednú odbornú školu Drevárskú Krásnu nad Kysucou, kedy sme sa dohodli, že urobíme florbalový turnaj v našej novej telocvične. Prvýkrát prišli hostia do našej novej telocvične a odohrali turnaj každý s každým, pričom sme radi, že sme takto oficiálne na, nazvime to, na medzinárodnej úrovni aj pokrstili novú telocvičňu. Telocvičňa ukázala, že sa v nej bude perfektne hrať aj táto hra, pričom sme ponúkli nové mantinely a nové prostredie. Víťazom tohto prvého ročníka alebo 0. ročníka sa stala Stredná odborná škola Drevárska a stavebná Krásna nad Kysucou, na druhom mieste skončila obchodná akadémia Čadca a tretia Stredná odborná škola technická Čadca. Verím, že toto nie je taká ojedinelá lastovička, že budeme pokračovať v takejto nastupovej ceste aj ďalej. V priestoroch bratislavského hotela Crown Plaza sa v dňoch 13. a 14. novembra 2018 konal medzinárodný kongres ITAPA, ktorý sa venuje informačným technológiám vo verejnej správe. V rámci kongresu sa uskutočnilo slávnostné odovzdanie ocenení 15. ročníka celoslovenskej súťaže samospráv Zlatý erb 2018 o najlepšiu internetovú stránku, ktorú každoročne vyhlasuje Únia miest Slovenska, e-Slovensko spoločne so Združením informatikov samospráv Slovenska a Úniou nevidiacich a slabozrakých Slovenska. Hlavným cieľom súťaže zlatyerb.sk je podporiť informatizáciu slovenských samospráv, oceniť výnimočné projekty a ohodnotiť snahu zástupcov samospráv efektívne a transparentne využívať informačno-komunikačné technológie a tým zvyšovať kvalitu služieb pre občanov. Víťazom kategórie Najlepšia bezbariérová stránka sa stalo mesto Krásno nad Kysucou. Internetová stránka mesta www.mestokrasno.sk tak patrí spomedzi 2933 obcí a miest na Slovensku medzi tie najlepšie z hľadiska prístupnosti pre ľudí so zdravotným postihnutím. Mesto Krásno nad Kysucou koncom roka 2017 spustilo novú, vizuálne modernejšiu a prehľadnejšiu webovú stránku, ktorá nahradila predošlý web. Nové moderné internetové stránky spĺňajú aktuálne technické štandardy a zákonné podmienky, majú jednoduchšiu štruktúru a umožňujú užívateľom rýchly prístup k potrebným a aktuálnym informáciám. Veľký dôraz pri tvorbe stránky sa kládol na prístupnosť stránky, teda aby sa jej obsah bez problémov zobrazoval všetkým občanom na akomkoľvek prehliadači, mobilnom telefóne, tablete či na zariadeniach pre handicapovaných užívateľov. Ocenenie nás veľmi príjemne potešilo a je pre nás potvrdením toho, že aj z pohľadu nezávislých špičkových odborníkov bola táto zmena urobená kvalitne. Stále vidíme miesto na zlepšovanie, o čo sa budeme v nasledujúcich rokoch určite snažiť. V rámci skvalitňovania služieb pre občanov neustále oficiálnu webovú stránku inovujeme, aby sa uľahčil prístup k tlačivám, kontaktom či novinkám zo života v meste. Elektronizácia služieb sa nevyhýba ani nám a snažíme sa držať krok v tomto smere, dokonca ísť príkladom aj ostatným mestám, povedal primátor mesta Jozef Grapa. Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vítajte pri ďalšej časti právnického okienka Kysuckej televízie. V tejto časti budem pokračovať o obsahu podielového spoluvlastníctva. Obsahom podielového spoluvlastníctva je právo vec užívať, držať, disponovať, brať z nej plody a úžitky. Každý spoluvlastník má právo ochrany vlastníckeho práva proti ostatným spoluvlastníkom, ako aj voči tretím osobám. Má právo
podať žalobu o určenie spoluvlastníckeho podielu, zdržovaciu žalobu, žalobu o odstránenie zásahu do užívania veci, žalobu o vydanie úžitkov z veci, prípadne žalobu o odstránenie trvajúcich následkov zásahu. Pokiaľ sa podieloví spoluvlastníci nemôžu dohodnúť na spôsobe užívania a jeden spoluvlastník užíva vec výlučne, ostatní spoluvlastníci majú právo domáhať sa voči nemu náhrady za užívanie a jeho podielu, ktorá mu z tohto titulu vznikla. Vzťahy medzi spoluvlastníkmi navzájom majú byť primárne riešené dohodou o výkone vlastníckeho práva. Na spoločnom užívaní veci sa môžu spoluvlastníci dohodnúť dohodou o výkone spoluvlastníckeho práva, a to predovšetkým o tom, kto za akých podmienok bude vec držať, užívať a ako budú rozdelené úžitky zo spoločnej veci a tiež ako bude prenechaná vec do užívania inému a ako sa budú znášať náklady na údržbu veci. Pokiaľ sa ale podieloví spoluvlastníci nedohodnú na výkone spoluvlastníckych práv, môžu sa obrátiť na súd, aby rozhodol o spôsobe užívania a súd môže rozhodnúť rozdelením užívania veci tak, že jednotliví spoluvlastníci budú užívať jednotlivé im vydelené časti spoločnej veci, alebo môže súd rozhodnúť, že jeden zo spoluvlastníkov bude užívať celú vec a ostatní dostanú náhradu, alebo tiež, že všetci spoluvlastníci budú užívať vec striedavo v určitých časových obdobiach. Spoluvlastníci pri uplatňovaní práv a povinností pri hospodárení so spoločnou vecou rozhodujú na základe väčšiny počítanej podľa veľkosti podielov. Zákon zakotvil väčšinový princíp založený nie na počte spoluvlastníkov, ale na veľkosti ich podielov. Za hospodárenie so spoločnou vecou možno považovať aj užívanie spoločnej veci, údržbu, opravu alebo úpravu veci, jej zmenu, poprípade jej odstránenie. Zriadenie ťarchy na spoluvlastnícky podiel k veci sa nepovažuje za hospodárenie so spoločnou vecou a preto sa nevyžaduje súhlas ostatných spoluvlastníkov. O hospodárení so spoločnou vecou sa musia spoluvlastníci dohodnúť. Ak nastane nezhoda spoluvlastníkov pri rozhodovaní o zmene veci a nedosiahne sa väčšina počítaná podľa veľkosti podielov, alebo nastane rovnosť hlasov, alebo nedôjde k dohode, súd je povinný o tom rozhodnúť. Zákon poskytuje ochranu menšinovému spoluvlastníkovi v prípade, že ide o podstatnú zmenu pri hospodárení so spoločnou vecou. Pokiaľ menšinový spoluvlastník bude pri hlasovaní o hospodárení so spoločnou vecou prehlasovaný, nemôže sa domáhať na súde právnej ochrany, keď nesúhlasí s hospodárením so spoločnou vecou a musí sa podriadiť väčšine spoluvlastníkov. Môže sa však domáhať vydania úžitkov podľa svojho podielu, môže žiadať o zrušenie podielového spoluvlastníctva. Toto právo má iba vtedy, ak sa nedosiahne väčšina, dohoda alebo zhoda. Vážení televízni diváci, týmto táto časť právnického okienka končí. Ďakujem vám za pozornosť a uvidíme sa pri nasledujúcej časti právnického okienka Kysuckej televízie, ktorou budem pokračovať o podielovom spoluvlastníctve a o obsahu spoluvlastníckeho práva. Dovtedy, dovidenia. Najväčší úspech v komunálnych voľbách na Slovensku a v Českej republike zaznamenali nezávislí kandidáti. Na historicky prvej spoločnej tlačovej konferencii v Krásni nad Kysucou sa na tom v útorok 13. novembra zhodli predseda Zväzu miest a obcí Českej republiky František Lukl a predseda Združenia miest a obcí Slovenska Michal Sýkora. Vás informovať, ale chceme v podstate povedať naše postoje. Máme tento rok výnimočný rok, 100 rokov
vzniku Československa, takže patrí sa aj týmto spôsobom deklarovať naše vzťahy. Bol som na Českom sneme, ktorý mali na Pražskom hrade za účasti pána prezidenta, pána predsedu vlády a všetkých predstaviteľov parlamentu a vlády, kde sme boli aj Českým svazom nedovci ocenení ako organizácia, pretože naozaj máme dlhoročné veľmi dobré partnerské vzťahy. My sme sa v roku 1990 navštevovali, mali sme nielen účasť na snemoch, ale aj spoločné rokovania predsedníctiev rok na Slovensku, raz v Čechách, a kde sme si vlastne rozoberali problematiku, vzájomne sme sa nielen podporovali, ale sme aj počúvali, v čom je odlišnosť systému a radili sa v niektorých oblastiach, ktoré niektoré sú u nich skôr a u nás neskôr, takže vzájomne sa vieme pripraviť na problémy, ktoré nám legislatíva prináša. Čo sa týka našich komunálnych volieb, hneď na úvod by som mal povedať to, čo neviem, či sa znelo v médiách, že treba poďakovať predovšetkým všetkým tým, ktorí pracovali vo volebných komisiách, v mestách a obciach. Je tam hodne ľudí, ktorí pracovali zo strany miest a obcí, ktorí zabezpečovali priebeh volieb, ale potom aj ľudí, ktorí boli nominovaní politickými stranami, že pôsobili v komisiách okrem našich zamestnancov a nami delegovaných ľudí. Takže všetkým chcem naozaj veľmi pekne poďakovať, že sme tak ako býva zvykom, čo sa vyberá ako samozrejmosť, zvládli voľby tak, že neboli žiadne mimoriadne situácie. Chcel by som poďakovať ľuďom, voličom, že prišli k voľbám, keď tá účasť bola troška nižšia, ale tradične máme vždy vyššiu účasť, ako je účasť na regiónoch podstatne vyššia, a čo sa týka účasti, ono to hodne súvisí s tým, koľko je kandidátov, aká atmosféra v tom, ktorom meste. A vlastne dá sa povedať, že taká tá tradičná voličská základňa postupne odchádza a hodne mladých nevieme voľbám takú pozornosť, ako ich bolo treba len v niektorých obciach, mestách, ale dá sa povedať, že všetky vekové kategórie sa volie ako zúčastnili. Čiže voľby sú za nami, myslím si, že aj policajti, teda tam policie zvláda všetky úlohy, štatistický úrad, akorát sme boli v minulosti zvyknutí, že sme v priebehu noci vedeli výsledky, tak to sme troška museli dlhšie čakať, ale dočkali sme sa všetci, ktorí sme očakávali, že ako skončili naši kolegovia. Došlo k obmene na funkciách primátorov, starostov, tak ako to býva každé 4 roky. Každé 4 roky je to na úrovni 30%. Dnes ešte nevieme my zanalizovať, že aký je dopad na obmenu, že či je to tých tradičných 30%, alebo to percento je iné. Lebo to, čo je cez médiá, tak to sú tie veľké mestá, ale v obciach až k takým veľkým zmenám nemuselo dôjsť. Je pravda, čo bolo pre mňa prekvapením, že do týchto volieb nešli dlhoroční starostovia, ktorí ešte nemali dôchodkoviek. Jednoducho si povedali, že už nejdem, aj primátori. Pritom sú mladí, majú 40 rokov, majú 3 volebné obdobie za sebou a povedali, že stačilo. Čiže zdá sa, že taká vnútorná napätosť alebo niečo bráni ľuďom pracovať od rána do noci a v podstate cítiť, že nie je to tak vnímané verejnosťou tá práca a služba pre ľudí, ako by mala byť. Takže hodne našich kolegov nekandidovalo na naše prekvapenie a na našu ľútosť, pretože to boli naozaj takí srdciari, ako my hovoríme, že majú blízko k samospráve, lebo to musí mať človek v sebe, to nie, že idem to robiť, pretože nemám čo robiť. Takže musí človek ovládať verejnú správu. Takže keď ešte sa vrátim, odskočím k voľbám, treba poďakovať aj všetkým pracovníkom štátnej správy pod vedením ministerstva vnútra, že tú agendu zvládame korektne, že vlastne toto je typický príklad, ako by sa mala realizovať kompetencia ako prenesený výkon štátnej správy. Štát nás riadi, usmerňuje a my to vykonávame a za tú činnosť je úhrada zo strany štátu. Nie všetky tie ostatné kompetencie, ktoré sú prenesené, sú takto zabezpečované. Čo sa týka výsledkov volieb, tak voľby ste už zaregistrovali v médiách, že aké sú vlastne výsledky.
Niektoré údaje možno budú pre vás nové, niektoré veci sme tak skôr shrnuli. Čiže čo sa týka takých technických informácií, počet volebných okrskov na Slovensku bol vytvorených 6021. Počet kandidátov na starostov a primátorov bol 7130. Komunálne voľby sa konali v celkové 2919 samosprávach. Voliť mohlo 4 494 400 obyvateľov. Voleným urnám prišlo 2 187 735. Účasť za celé Slovensko teda bola 48,67%. Počet kandidujúcich subjektov bol 58. Voľby starostu sa neuskutočnili v 5 obciach Dubno, Girovce, Jurková Vola, Michalková a Hondavka. V 23 obciach kandidoval nižší počet kandidátov na poslancov, ako má byť zvolených. V 43 obciach neboli zvolení starostovia alebo miestni poslanci. Nové voľby vyhlasuje predseda Národnej rady Slovenskej republiky, spravidla to býva v jarných mesiacoch. Novela zákona o obecnom zriadení z apríla tohto roku upravuje, že obec, ktorá po vykonaní dvoch po sebe idúcich volieb do orgánov samosprávy obci nemá obecné zastupiteľstvo ani starostu obce, je podľa zákona nefunkčná obec. Vláda môže nariadením ju pričleniť v susediacej obci, ktorá sa nachádza v tom istom okrese ako nefunkčná obec, ak s tým susediaca obec súhlasí. Takže tak, ktorý sa pričlení, musí to akceptovať. Čo týka výsledkov volieb starostov a primátorov, najúspešnejší sú nezávislí kandidáti, teda NEKA, na starostov a primátorov, ktorých zvolili 1232 obciach a mestách, čo predstavuje 42,42%. Strana Smer, sociálna demokracia, ktorej kandidáti uspeli v 592 mestách a obciach, získala 20,38%. Tretia je SNS so ziskom 160 mandátov starostov a primátorov, čo predstavuje 5,5%. Na ďalšie poradie, čo sa týka politických strán, je KDH s 157 predstaviteľmi miestnych samospráv, teda primátormi a starostami, čo predstavuje 5,4%. Potom je to Most Híd, ktorý obsadil 127 postov primátorov a starostov, čo je 4,37%. A vyše 100 pozícií obsadila ešte SMK 115, čo predstavuje 3,96%. Z koalícií bolo najúspešnejšie spojenstvo SNS a Smeru sociálna demokracia, ktorí získali 142 starostov a primátorov, spolu to predstavuje 4,88%. Čo sa týka výsledkov volieb do zastupiteľstiev, to neviem, či bolo tak už prezentované v médiách, v zastupiteľstvách miest a obcí bude najviac poslancov nezávislých, a to 7301, čo predstavuje 35,36%. Poslanci za Smer, sociálna demokracia je 3692, čo predstavuje 17,88%. Potom sú to poslanci za KDH 2350, čo predstavuje 11,38%. Poslanci za SNS 1678, čo predstavuje 8,12%. A poslanci za SMK 1248, čo predstavuje 6,04%. Okolo 1000 kresiel získal ešte Most Híd, to je 915, čo je 4,43%. Čo sa týka ďalších informácií, v každom okrese boli obce s jedným kandidátom na starostu alebo primátora, čo dokazuje jeho úspechy a nepotrebu volebnej alternatívy, aj to, že táto práca je náročná a častokrát aj nevďačná. V Českej republike dosiahla podľa Lukla volebná účasť okolo 50%. Veľmi intenzívne sa po voľbách do zastupiteľstiev obcí hovorí o zmene systému. Česi hľadajú inšpiráciu aj v slovenskom modeli. Na jednej strane je to priama voľba starostov, na druhej strane je to samotný volebný systém. Pokiaľ ide o priamu voľbu starostov miest a obcí, hovoríme, že ak sa majú voliť priamo, potom vo všetkých obciach a mestách v Českej republike. Úspechy spolupráce so slovenským Združením miest a obcí Slovenska je podľa Františka Lukla vidieť predovšetkým na európskom poli.
V rámci rôznych orgánov bojujú za najlepšie a najvhodnejšie postavenie našich územných samospráv. Netýka sa to len európskych fondov, ale aj európskej legislatívy. Dnes je tu asi historické prvé stretnutie predsedov samospráv Českej republiky a Slovenskej. Myslím, že krásno sa už v poslednej dobe takto zapisuje, že vždy je tu dačo historické nové. Dneska sa tu stretol predseda Združenia miest a obcí Českej republiky a Združenia miest a obcí Slovenska, pán Jukl a pán Sikora, aby sme jednak zhodnotili voľby v Českej republike, boli pred mesiacom, nás tento víkend, ale aby sme aj podebatovali o volebnom systéme, o kompetenciách samosprávy a ďalšia hlavná nosná téma je spolupráca v smart technológiách. To sú nové technológie, nové osvetlenia, Wi-Fi, rôzne nové smart city i technológie, takže konferencia, ktorá bude práve u nás v expozícii Kysuckého múzea, kde som aj pozval pána predsedu Združenia miest a obcí do expozície, kde mu chcem práve ukázať tú storočnicu spoločného štátu, ako sme prežili. Myslím, Kysuc sa veľmi ovplyvnil a rozvoj Kysuc, výstavba Košicko-Bohumianskej železnice. My sme už neformálne aj jednali o ďalšej spolupráci do budúcnosti, takže krásno sa stáva historicky, že tu prvý raz takéto stretnutie bolo. Konferencia sa konala za účelom workshopu SMART ako nástroj modernizácie miestnej územnej samosprávy s tematickým podtitulom SMART – verejné osvetlenie, užitočné služby na jednom mieste, ktorá bola organizovaná v rámci národného projektu Modernizácia miestnej územnej samosprávy podporeného z Európskeho sociálneho fondu v rámci operačného programu Efektívna verejná správa. Na konferencii sa zúčastnili nielen primátori a starostovia Kysúc, ale aj celého Slovenska, ako aj veľa účastníkov z Českej republiky. Hlavným bodom programu bola konferencia Smart riešení a Smart verejné osvetlenie, ktoré sú technickou budúcnosťou pre zlepšenie života v individuálnych regiónoch. Program bol rozdelený do troch blokov, kde prvý blok, vstup do Smart riešení a Smart verejné osvetlenie, viedol Martin Havlík, Smart Atelier OZ s Tomášom Hutom, expert v oblasti Smart verejné osvetlenie. Následne sa na predmetnú tému zahájila diskusia. Druhý blok, predstavenie dôvodov na zavedenie Smart riešení, postupov krokov, spôsobov financovania a dosiahnutých výsledkov v rámci Smart verejného osvetlenia v meste Kyjov, začal prezentovať František Lukl, starosta Kyjov. Záverečnému tretiemu bloku, moderovaná diskusia o riešení a možnostiach uplatnenia v podmienkach samospráv, sa venoval gestor projektu Združenia miest a obcí Slovenska Michal Kaliňák.